jedvala, a predsa sa nevydala, a ja nemám iba na jednu, pýtajú ma a sa v jednu. Tohtoročné novomestské vinobranie odštartovala ľudová hudba a ochutnávka burčiaku. Dnešok je trošičku iný v tom, že máme so sebou nielen vinohradníka, ale vinohradníka, ktorý v našej mestskej časti ako odborník pomohol založiť novú vinicu, čo je počin naozaj nezvyčajný. Skôr sa stretávame s tým, že vinice postupne u nás sa likvidujú alebo zanedbávajú a odchádzajú. Takže ja verím, že síce nie tento rok, ale budúci rok budeme môcť ochutnať prvé bobuľky hrozna a hypoteticky aj vína. Občianske združenie Vnútroblok spolu s dobrovoľníkmi z Nového Mesta totiž tento rok založili komunitnú vinicu na Pionierskej ulici. Po hodinách tvrdej práce sa zanedbaný a roky chátrajúci vinohrad premenil na príjemné a pekné miesto. Tohtoročné vinobranie je vynimočné tým, že naozaj reálne aj to vinárstvo ožíva v Novom Meste. Čo vás oslovilo na tomto komunitnom projekte na Pionierskej? Mne sa najviac páčila tá chuť ľudí do niečoho sa pustiť a niečo začať robiť. Niečo, čo není organizované nejak veľkolepo, ale proste naozaj, kde ľudia môžu vyvinúť svoju vlastnú iniciatívu a pustiť sa do niečoho svojimi vlastnými rukami. Každá troška, všetko, čo sa tam udialo, je proste neuveriteľne úžasné, koľko nadšenia, koľko energie ľudia do toho dokážu dať, aby zveladili ku zeme, aby sa stretli so svojimi susedmi, o ktorých možno aj nevedeli, že majú spoločné záujmy, a práve takýto projekt, takéto miesto je na to ako stvorené. Prvá práca bola o tom, že sme posúdili, že čo z tej starej spustnutej vinice sa dá zachovať a čo úplne dať preč, čo vlastne sme triedili v zime ešte mŕtve a živé korene viniča, a potom postupne ako sa sadí vinič, ako sa o ňo stará, a celý rok vlastne všetky práce, ktoré sú potrebné vo vinici, tak to sme sa nejak tak spoločne učili, a to bola moja úloha, dohľadať na to, aby sa to naučili tak, ako aby z toho aj niečo mohli mať časom. Môžeme tento rok hovoriť o nejakej úrode alebo skôr iba o tom, ako sa viniču darí? Myslím, že v tejto konkrétnej vinici úrody zatiaľ nie je veľa, pretože teda bola to spustnutá vinica, ktorá sa musela zrezať veľmi radikálne, a to nové, čo sa vysadilo, tak tam bude úroda najskôr za 3, za 4 roky, takže tam si na to chvíľu treba ešte počkať, ale vo viniciach, ktoré sú obrábané a ktoré fungujú vlastne v celej oblasti aj v širokom okolí, tak tento rok môžeme považovať za jeden z tých lepších vďaka počasiu. Aj keď bolo možno trochu sucho, ale vďaka tomu vlastne neboli choroby, je zdravé hrozno a úroda vyzerá byť veľmi fajn. To veselé, ľudia sa stretávajú a je radosno pozerať aj na program a vôbec. Burčiak ste ochutnali? Ešte nie. Ako sa tu páči vám dnes? Dnes a tiež ja chodím pravidelne, by sa povedal, na takéto oslavy. A sa mi to veľce ľúbi, skutočne. Tá hudba je veľmi pekná, tak som sa zastavila, ja som tu prvýkrát na tomto lete, u dobrom záverečnom, a sa mi to páčilo, veľmi pekné to bolo. Burčiak som mala rada, ale teraz ho nepijem za zdravotných dôvodov. Ale samozrejme krásne leto, keď príde, hlavne prechádzky, ja pravidelne každý deň urobím tú prechádzku okolo jazera. ¶¶
sa tie tradície skôr snažíme teraz istým spôsobom vytvoriť, lebo veď Nové Mesto je relatívne nová mestská časť a toto je jedna z nich. S tým, že budúci rok možno pridáme aj stánky, tak ako to býva tradične v Rači, v Jure, či v iných vinárskych mestských častiach alebo samosprávach. Slávnostný sprievod sa potom presunul ku kostolu na Teplickej ulici, kde bola požehnaná vinohradnícka úroda. Máme za čo ďakovať, pretože množstvo ľudí, ktorí dnes prichádza do Európy, aj k nám na Slovensko, je na tom oveľa, oveľa horšie ako my. A tak naozaj je túto slovo ďakujem na mieste, pretože stále máme čo do úst, stále máme kde bývať, stále, chvála Bohu, máme možnosť ďakovať za úrody zeme, ktorú nám Boh doprial. Teda aj dnes prichádzame, aby sme v prvom rade vyslovili toto veľké ďakujem. Oslavujme Pána, lebo je dobrý, lebo jeho milosrdenstvo trvá na veky. Oslavujme Pána.